Milí diváci, vás vítam pri tomto ďalšom videu a určite ste si všimli, že mám rovnaký setup, ako som mal aj na predchádzajúcich videách. Je to kvôli tomu, že sa mi tu pohodlne sedí, cítim sa tu komfortne, keď sa takto s vami rozprávam a myslím si, že to je základ, keď idem točiť video, aby som sa ja cítil v pohode. Pretože keď ja nie som v pohode, to video tiež asi za veľa nestojí a vy to cítite, že asi sa niečo deje. Ale teda poďme k videu. Rozhodol som sa, že vám trošku priblížim moje nejaké pocity, ako sa mi pracuje v aktuálnej tejto situácii. Všetci dobre vieme, že zdravotníctvo je v núdzovom režime, alebo teda vo vojnovom režime, keď chcete. To znamená, že každý z nás, čo sme v zdravotníctve, lekár, sanitár, asistent, všetci, ktorí sú zdravotníckí pracovníci, sú v podstate vojaci a musia plniť príkazy. To znamená, že keď niekoho potrebujú niekde na nejakom infekčnom ako záskok, tak ti povedia, že ty ideš tam, no ty to musíš posluchnúť. To sa presne stalo aj mne. Musel som teda opustiť svoje materské oddelenie a išiel som vypomáhať na oddelenie, kde som v kontakte nie s pozitívnymi, ale s podozrivými pacientmi na COVID-19. To ale neznamená, že sa nemusím nejak chrániť, hej. Všetci, ktorí sú podozriví, tak musia byť braní ako pozitívni, a respektíve suspektne pozitívni, pretože nikdy nevie človek, že keď sa mu spraví ten stier, že či vyjde negatívny alebo pozitívny. To znamená, že sa patrične musíme aj obliekať. Určite ste si všimli, že ja mám aj trošku kratšie vlasy, ako som mával, kratšiu bradu. Je dosť možné, že tá brada pôjde po bokoch preč a ostane len fúza a brady takto. To mi presne takto zakrie respirátor, aby som teda bol ešte viac chránený. No a k podozreným pacientom sa obliekame do levelu tzv. BSL 2, to znamená, že Biosafety Level 2. Môžete ma takto vidieť, takto som bol oblečený, takto sa obliekame. V podstate sú okuliare, je čapica, respirátor, na tom ďalšia rúška, jeden plášť, druhý plášť, návleky na nohách a takto chodíme k pacientom, ku každému jednému separátne sa musíme takto obliekať. Ja som to stopoval, trvá to cca nejakých 5-6 minút. No a človek, keď sa vyzlieka, to je ešte komplikovanejšie, musí dodržiavať taktiež určité postupy. Po každom jednom kroku, ako sa vyzlieka, si dezinfikovať proste rukavice, má viacero rukavic na sebe a je v tom strašne teplo. Ja obdivujem ľudí, ktorí pracujú už s pozitívnymi pacientmi, pretože tí sa obliekajú do BSL 3, čiže Biosafety Level 3 a sú oblečení trošku lepšie ako je tá BSL 2, ale sú oblečení tak, že majú celú kombinézu, majú kapucňu, v podstate veľmi malá plocha, či už oblečenia alebo kože im trčí vonku. A čo som bol na školení s hygienikom, tak ľudia v tom vedeli vydržať tak možno 2 hodiny, pretože bolo povedané, že tí ľudia potom niektorí dostávajú kolapsový stav, pretože sa v podstate prehrieva telo. Čiže oni sa na tých infekčných, aspoň čo viem, tak každé 2 hodiny menili a potom chodili sa niekde chladiť a proste nejak sa ventilovať, pretože je to strašne ťažké a poviem vám, že je to úplne iné, keď ste v tej situácii, ako keď sa o tom len rozpráva, že ako sa k tomu treba pristupovať, ako sa majú dezinfikovať ruky. Keď je človek pri tom pacientovi, tak si ale sakra dáva pozor na to, ako si dezinfikuje tie ruky, aby proste nemal nejaké odhalené časti, pretože nikdy my nevieme, či ten človek je pozitívny, negatívny, sme v takom rozpoložení, že nevieme, čo máme čakať. Tieto bariérové zabezpečenia sú veľmi dôležité, ale je to náročné to správne dodržiavať. Takisto ten sociálny kontakt. Vy všetci, ktorí ste v karanténe, tak ste možno v karanténe doma, dodržiavate tie vyhlásenia vlády, sedíte doma, ste doma s rodinou. Ja som moju rodinu už pred mesiacom poslal preventívne preč, pretože som v Bratislave, som v podstate v ohnisku nákazy, je tam toho najviac a nikdy človek nevie, čo si na sebe v sebe prinesie domov a nechcem fakt ohroziť svoju rodinu. A tým, že som teraz aktuálne už na tomto infekčnom, tak asi ich ešte veľmi dlho neuvidím. Takže vážte si to, že ste doma so svojimi rodinami a máte ako tak nejaký kontakt. Ja som mal dobrý kontakt, keď som chodil do roboty, že som sa nemusel obliekať, hej, bolo to menej obmedzujúce. Teraz chodím do práce, musím sa stále obliekať. Ten kontakt aj s ostatnými kolegami je úplne iný, keď sa pozeráte na seba cez masku, okuliare a cez toto všetko. Čiže je to o to náročnejšie. Ďalšia vec, ktorá je, tak tie respirátory strašne tlačia tu hore na nose mňa po tých 12 hodinách, keď som v tom stále oblečený, tak strašne proste už boli tu hore koreň nosa, však na fotke to aj vidíte, je to tam trošku vidieť, že mám otlačené od okuliary na nose červené. A
potí sa strašne tvár pod maskou, pod tým všetkým. No není to proste med lízať, hej. Takže len toto som vám chcel povedať, že aké je moje nejaké psychické rozpoloženie, občas mi z toho začína už hrabať, že som tu proste tak dlho sám a v podstate fakt dodržávam tú karanténu, nakúpiť si chodím možno tak raz za týždeň, týždeň a pol. Všade, kde chodím, mám rukavice a rúško a chodím teraz samozrejme do práce. Tam, kde vy ostatní chodiť nemôžete, a ďakujem za to, že tam chodiť nemôžete, aby sa vírus neroznášal. My, zdravotníci, do tej práce teda chodiť musíme. Musíme počúvať rozkazy aktuálne, ktoré sa dávajú. Musíme to nejako vydržať a verím, že vyhráme tento boj proti tomuto covidu. Ako to hovoria všetci, neviditeľný nepriateľ. A bohužiaľ, počty stále stúpajú. Aj keď stále sme na tom dobre oproti ostatným krajinám, ale stále tie počty narastajú. Uvidíme. Som zvedavý, kde sa to zastaví. Ako to skončí. A na tých oddeleniach si proste musíme dávať pozor. Sú to ťažkí pacienti, ktorí sú prijatí. Aby si niekto nemyslel, že je to len izolácia, že sú tam pacienti, ktorí sú chodiaci a je všetko v pohode a my chodíme so založenými rukami. Sice vyobliekaní, ale so založenými rukami. Takto nie sú to ťažkí pacienti. Poväčšine sú to internistickí pacienti, ktorí potrebujú rôznu starostlivosť, meranie tlakov každú chvíľu, robenie glykemického profilu, pozerať sa na cukor a čímkoliv, že sú na rôzne podpore, aby vôbec mali nejaký tlak, aby to tam vedeli sami udýchať. Čiže fakt to nie je to med lízať a preto hovorím, že uvidíme, kedy to skončí. Musíme vydržať, čo nám neostáva. Takže ja vám ďakujem, že ste si pozerali toto video. Budem rád, keď ho pozdieľate, olajkujete, keď mi dáte odber, pretože v týchto ťažkých časoch je aspoň toto nejaká taká záchrana ešte, že môžem takto s vami komunikovať a veľmi ma teší, keď tá komunita rastie, keď je vás viacej tých odberateľov. A teda vidíme sa pri ďalšom videu. Samozrejme, dole nechám aj svoj Instagram. Ďakujem a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.